Spoločnosť Lingas SRO pôsobí na slovenskom trhu už od roku 2008 a špecializuje sa na predaj interiérových a vchodových dverí, bezpečnostných a protipožiarnych dverí, oceľových zárubní, stavebných púzdier, kľučiek, kovaní, laminátových, drevených a kompozitných podláh a príslušenstva. Naše nové interiérové štúdio sídli v Ružomberku na ulici Svätej Anny 1, kde kladieme dôraz na kvalitu a spokojnosť zákazníkov. Naša firma ponúka tovary a služby nielen pre bežných zákazníkov, ako sú rodinné domy a byty, ale aj pre developerov, stavebné firmy a architektov, pre ktorých bežne realizujeme aj zákazky väčšieho rozsahu v stovkách kusov na jednom objekte. Ponúkame taktiež odborné poradenstvo, zameranie, montáž a dopravu priamo k vám v rámci celého Slovenska. Objednávky môžete zadať aj cez náš internetový obchod www.lingas.sk. Premente svoje bývanie na bezpečný a štýlový domov z Lingas SRO.